Námestie SMP v Banskej Bystrici zaplnili stovky detí. Netrpezlivo čakali na príchod Mikuláša a jeho pomocníkov a hlavne na to, čo im donesú. Čo si myslíš, že ti Mikuláš donesie? Neviem ešte. A poslúchala si? Trocha. Peračník, alebo ceruzky. Zelfa. A to je čo? To je taká príšera. Čakanie na Mikuláša ľuďom na námestí spestrili tanečné vystúpenia. Potom prišiel anjel a všetkých pozdravil. Dobrý večer, Banská Bystrica. Ahojte, deťurence. Ahojte, chlapci a dievčatá. Ahojte všetci. O chvíľu sa ukázal aj Mikuláš, no námestie bolo tak preplnené, že deti v dave trochu ďalej od pódia nemali šancu ho vidieť. Mohli však počuť, ako sa na jeho želanie rozsvecuje 16-metrový symbol Vianoc. Stačí také. Zvykol byť aj štíhlejší, aj krajší, ale tak poteší asi všetkých Bystričanov. Na námestí v Brezne vládla trochu komornejšia atmosféra. Oveľa menej ľudí, no detí stále dosť. Takmer každé sa s Mikulášom mohlo porozprávať a keď mu zaspievalo, prišiel sladký darček. Mikuláš, priateľ na starý, každý rok dosievaš do Na záver aj tu Mikuláš rozsvietil vianočný stromček. No a keď splnil, čo mal, putoval do iných miest, kde ho netrpezlivo vyčkávali ďalšie deti.